Tak z čoho Jakša žije? Z čoho má byt? Má pekný byt, má veľmi pekný byt. Typujem 400-500 tisíc mohol stať taký byt. Odkiaľ má Jakša peniaze? Prečo je Jakša slávny? Prečo Jakša chodí do rozhovorov? Čo tam chodí rozprávať? Veď on nič nerobí. Jediné, čo o Jakšovi vieme, je, že miluje chodiť do rozhovorov, že miluje dávať fotodumpy a fotky na Instagram, krásne, estetické a písať k ním strašne dlhé popisy inšpiratívne. Vieme, že sa sem tam zle vyspí. Ja som to niekoľkokrát hovoril, že tento zápas vyhrá ten, kto sa proste lepšie vyspí. Vieme, že sa miluje ukazovať na kamerách, chodiť na všetky tieto smotánkové akcie, držať sa pri slávnych ľuďoch a vieme, že psychopaticky rieši estetiku. Vieme, že všetko na ňom, všetko v jeho byte, všetko okolo neho je strašne čisté, krásne, estetické. Každá jeho fotka, každý jeho outfit, proste všetko je dokonalé. No ja som si pozrel pár rozhovorov s Jakšom a priznám sa, že mňa to teda dosť inšpirovalo a som si povedal, že možno by som aj ja mohol žiť ako Jakša.